Prepared a small film, video clips. Pripravil som dva nejaké malé videoklipy. And I used to use these video clips as an instrument to call people back to the tent. Ja som zvykol používať tie videoklipy ako nástroj na privedenie ľudí naspäť. Because they are very funny and there are lots of laugh. Lebo sú to veľmi milé filmy s veľa smiechu na tom. Laughter, yeah. And I promised to show you some of them in the evening because we don't it's useless to show them right now. Takže večer vám čo si z toho premietneme, lebo teraz by sme aj tak nič nevideli. You see, I realize sometimes it's very very good for us to smile from ourselves. Ja viem, že niekedy je veľmi dobré, keď sme schopní sa sami na sebe zasmiať a popri tom byť ticho. Because we have to keep distance to ourselves. Lebo môžeme sa dívať na seba z akéhosi odstupu. Sometimes we are so serious. Niekedy sme príliš vážni. We are so proud. Niekedy sme takí hrdí. Sometimes we think that when we are laughing, we are not pious people. A niekedy si myslíme, že keď sa smejeme, že nie sme zbožní. Okay, I would like to continue with this natural church development. Rád by som pokračoval s tým prirodzeným rastom cirkvi. Well, when we talk about planting. Keď hovoríme o sadení. What is important? Those of you who are engaged in planting, gardening. Ktorí máte nejakú prax v zahradničení, čo je dôležité? What is important in planting? Čo je dôležité pri sadení? Soil. To prepare soil. Soil. Ano, zem. What else? Voda. Voda. What else? Proper seed. Proper seed. Proper seed, but light, svetlo. Svetlo takisto. Mm-hmm. What else? Temperature. What else? Nourishment. Fertilizer. Pardon. Hnojivo. Dobre. Those elements are crucial. Tieto prvky sú rozhodujúce. And these things we are probably able to do something in these areas. A v tejto oblasti sme schopní čosi urobiť. You can regulate the amount of light. Môžeme určitým spôsobom regulovať množstvo svetla. You can regulate the level of moisture. Sme schopní regulovať úroveň zavlažovania. You can regulate the level of nutrient. Sme schopní regulovať hladinu živín. What you are not able to regulate. A čo nie sme schopní ovládnuť? That's right. Because according to the Bible, who is giving the growth? Áno, správne, lebo podľa Biblie, kto dáva rast? God. Pán Boh. So when we are talking about new natural church development, we are focuses on principles. A keď hovoríme o prirodzenom raste cirkvi, tak sa zameriavame na určité princípy. What are the principles? Aké sú základné princípy? Light, nutrient, water, soil. Svetlo, živiny, zem. A štvrté, čo to bolo? Voda. Yeah. But the proportion are not the principle. Ale tá proporcionalita medzi nimi, to nie je princíp. Because different plants need the different ingredients. Lebo jednoducho rozličné rastliny potrebujú rozličné množstvo jednotlivých prvkov, ktoré sme spomínali. And what is important is seek to release the natural growth forces by which God builds his church. To, čo potrebujeme urobiť, je, aby sme hľadali, ako sa dajú odblokovať prirodzené sily rastu, cez ktoré Pán Boh buduje. Tell me, what apple trees produce? Čo produkujú jablone? Now this is the coordinator of the natural church development and he knows that. Takže my sme odpovedali jablka a brat Badinský reagoval, že jablone. I can tell you this is the crucial question which convert me
to this concept. Pre mňa toto bol jeden taký rozhodujúci prvok, ktorý mňa presvedčil o pravosti tohto konceptu. Because I also used to say that the apple trees produce apples. Lebo ja som vždycky takisto uvažoval, že jabloň predsa produkuje jablka. But this is a semi-truth. Ale to je len polopravda. Because what is the reason for apples? Lebo čo je aký je zmyslom jablka? Another apple tree. Ďalšia jabloň. The purpose of collecting apples is not a purpose for the tree. To, že my zbierame jablka, to nie je to najdôležitejšie pre ten strom. You see, imagine, to je pre nás. Imagine that pastor is an apple collector. Predstavte si, že kazateľ je ten, kto zbiera jablka. And he has a boxes. Má krabice. And he put these apples into the boxes. A on položí tie jablka do tých krabíc. And he is bringing those boxes into the church, to the seller. A on príde s tými jablkami do zboru, what will predajcovi. Happen on the springtime with these apples? Čo sa stane na jar s tými jablkami? Did you see how the apples look like on the springtime? Videli ste, ako jablka vyzerajú na jar? Nice. Pekné sú. Well, maybe some of them. Možno že niektoré ešte. If you have a special device to cool down and so forth, then you can have nice apples. Je možné, že ak máme nejaké dobre chladiace zariadenie a poriadne vybavenie, že ešte aj na jar môžu tie jablka pekne vyzerať. See, I realize that churches very often concentrate on apple collections. Ja som si uvedomil, že zbory sa veľmi často orientujú na to zbieranie jablok. And we think that the main reason for church existence is collecting apples. A myslíme si, že hlavným zámerom, prečo zbor ako taký existuje, je, aby zbieral jablka. This is not true. Toto nie je pravda. The main reason for the church existence. Hlavný dôvod pre existenciu cirkvi is to plant a new church. Je, aby bol zasadený nový zbor. If you are not doing that, ak toto nerobíme, your potential is down. Ten potenciál náš upadá. What is the purpose of the family? Aký je zmysel rodiny? Absolutely. And if you are not doing that, a ak nerobíme to, the family is down. Rodina upadá. Well, I don't want to say because there are some couples which don't have kids. Je možné, že niektorí manželia nemajú deti. According to natural church development, who is giving the growth? Podľa toho prirodzeného rastu, kto dáva zrod, rast? God. Pán Boh. He. On. Who is giving kids to us? Kto nám dáva deti? He. On. And in a Sabbath school right now we are studying samples of different couples in the Old Testament. V sobotnej škole študujeme dvojice, manželské dvojice zo starého zákona. And we know how this lack of fertility influenced those people. A vieme, ako nedostatočná schopnosť sa rozmnožiť vtedy ich veľmi ovplyvnila. What happened when the church lose fertility? Čo sa stáva, keď zbor stráca schopnosť byť plodným? Maybe not on the beginning. Možno že nie na samotnom začiatku. But tell me, what is the reaction of the couples who don't have children on the kids in the church? Ale povedzte mi, aká býva reakcia ľudí, ktorí alebo dvojice, ktoré nemajú deti, na deti vo zbore? You know what I am talking about. You know what I am talking about. Asi viete, o čom hovorím. If your church is fruitless. Ak tvoj zbor je neplodný. If you don't have kids, ak nemá, spiritual. Nemá duchovné deti. When other kids come to the church. A iné deti prídu do zboru. These spiritual kids. Duchovné deti. What is your reaction? Aká býva reakcia? Shut down. Ticho buď. You have to be like me. Tu musíš byť taký ako my. Am I true? Mám pravdu? That's a natural. To je prirodzená reakcia.
Because they never ever in their life experienced this process. Lebo oni nikdy vo svojom živote nezažívali túto skúsenosť. Brothers and sisters, I don't want you to break. Nechcem, milí bratia a sestry, aby sme niektoré veci lámali. I am sharing these ideas not because I am so intelligent and so wise. Ja vám o týchto veciach hovorím nie preto, že by som ja bol taký múdry a rozumný. I am standing here and I am appealing to myself. Ja to stojím a v prvom rade hovorím k sebe. Because it's so easy to overlook these natural patterns. Lebo je veľmi jednoduché prehliadnuť tieto prirodzené modely. You see, some church growth approaches study the fruit. Niektoré prístupy k rastu cirkvi sa zamierajú na studium ovocia. Yeah, we concentrate on fruits. Ale my sa zameriavame na ovocie. We would like to count those fruits. My by sme radi rátali to ovocie, počítali ho. We are proud when we bring fruits to the church. My sme veľmi hrdí na to, keď nejaké ovocie doniesieme do zboru. I remember that the value of the pastor in the past was counted by the number of people he baptized. Ja si pamätám na doby, kedy hodnota kazateľa bola posudzovaná podľa toho, že koľko ľudí pokrstil. No one asked how many churches did you plant. A teraz sa pýtam, koľko zborov si založil? No one asked this question. Dnes sa nikto nepýta túto otázku. We love numbers. My máme radi čísla. 30 souls. 30 duší. 150 Bible lessons. 150 biblických hodín. Etc. etc. A tak ďalej a tak ďalej. How many churches I planted? Koľko zborov som ale založil? How many leaders I generated? Koľko vodcov som vyprodukoval? Friends, it's more important than fruits. To je oveľa dôležitejšie ako to ovocie. I don't want to say that the fruits are irrelevant. Nechcem povedať, že to ovocie, že to nie je správne. I love Baptist ceremonies. Ja mám úžasne rád krsty. My faith is growing. Lebo moja viera vtedy rastie. I dedicate my whole time to encourage and to Bible lessons and to bring those fruits to the church. Ja robím všetko preto, všetok čas venujem tomu, aby som dával biblické hodiny a aby bolo takéto ovocie. But ale natural church development seeks to look at the roots which produce the fruit. Ale prirodzený rast cirkvi sa skôr sústreďuje na korenie, ktoré produkujú ovocie. That's what we can do is to take care about the soil. To je to, my môžeme sa starať o zem. Quality of the soil. O kvalitu zeme. The level of ingredients in the soil. O úroveň tých rôznych prvkov v zemi. And those people who study this natural church development, they are telling us that are 8 qualifications, 8 quality characteristics. Ľudia, ktorí sa venujú prirodzenému rastu cirkvi, nám hovoria o tom, že existuje 8 základných charakteristických prvkov. And the first one is a passionate spirituality. Ten prvý je vášnivá duchovnosť. Do you have a spirituality? What is that? A vrúcná zbožnosť. Do you have a spirituality? Máme duchovnosť? Do you have? Máme duchovnosť nejakú? Do we have the spirituality here in this tent? Máme tu nejakú duchovnosť? Určite. What sort of spirituality? Ale aký druh duchovnosti máme? You know, spirituality is common. It's a very popular word today. Duchovnosť to je bežná vec, bežný výraz v dnešnej dobe. What sort of spirituality? Ale akú duchovnosť máme? And this adjective is important. A to prídavné meno, to je veľmi dôležité. Passionate. Vrúcna zbožnosť. I love to work with passionate people. Ten anglický termín skôr hovorí vášnivá zbožnosť. You can find a difference how it is to work with a passionate people. Ten prvok nám hovorí o tom, ako môžeme pracovať v tej oblasti duchovnosti, ale by to bolo až vášnivé. U nás to má taký skôr negatívny. Passionate people. Ľudia s pasiou. Áno, s pasiou, ľudovo povedané. Značením elánom. The people who are engaged with a passion. Ľudia, ktorí sú nadšení v tom svojom konaní.
Do that. Robte to. Okay. I will. Dobre, tak urobím. This is not a passionate person. Toto nie je človek, ktorý je nadšený pre vec. Passion. A passionate spirituality. When people come to your church, do they see the passionate spirituality? Vidia tí ľudia naozaj také nadšenie, vrúcnosť vo veci? And then worship. Bohoslužba. Do you have worships in your church? Máme bohoslužbu vo zbore? Do you have? Máme. Of course. No, samozrejme, we specialize in worships. My sme špecialisti na bohoslužbu. Sometimes this is the only thing we are doing. Toto je mnohokrát jediná vec, ktorú robíme. But look at this adjective. Ale pozrime sa na prídavné meno. Are you inspired by the worship in your church? Si inšpirovaný tou bohoslužbou vo tvojom zbore? And then the next one, relationship. A potom ďalší prvok, vzťahy. Do you have a relationship in your church? Máme nejaké vzťahy vo zbore? Of course that we have. Samozrejme, že máme. Are they loving? Sú to láskyplné vzťahy? Do you have a relationship with your husband? Máme vzťah so svojím manželom? But is it a loving relationship? Ale je to láskyplný vzťah? Is it possible to have a relationship with husband and wife and no have a loving relationship? Is it possible? Je možné, aby bol vzťah, ale vzťah medzi mužom a ženou, ktorý nebude láskyplný? I can tell you that there is a thousands of families. Môžem povedať, že sú tisíce rodín. And they don't have the loving relationships. Kde neexistuje ten láskyplný vzťah. The wife is cooking and cleaning and washing. Žena varí, upratuje a perie. The husband is working and well sleeping. A muž pracuje a spí. But there is no loving relationship. Ale tam neexistuje láskyplný vzťah. You know what make a difference? Viete, čo robí rozdiel? Adjective. To prídavné meno. Loving, passionate. To prídavné, láskyplné. And then evangelism. A potom evangelizácia. Evangelism. Do you have an evangelism? Máte evangelizáciu? Of course you have. No, samozrejme, že máte. What sort of evangelism? Aký druh evangelizácie? Need-oriented evangelism. Evangelizácia, ktorá je zameraná na potreby. What was the need of those pregnant women? In Adelaide. Potreby tých tehotných dievčat v Adelaide. Daniel L. Revelation Seminar. Daniela Zjavenie Seminar. It was a main need of those ladies. To bola najväčšia potreba tých dievčat, žien. You know that I'm kidding and you are so tired that you cannot even smile in this heat. Viete, že si z toho uťahujem a vy už ste taký unavený, že už to, čo poviem, sa ani nie ste schopní zasmiať. No, they don't have this need. Nie, samozrejme, že oni nemali túto potrebu. They don't need to study Daniel a Revelation. No, samozrejme, že nepotrebovali študovať Daniela Zjavenie. Is this seminar good? Je tento seminár dobrý? Of course, they are great. Samozrejme, že je veľmi dobrý. But not on this level. Ale nie pre túto úroveň. Let's go to this vodcovstvo. Poďme ďalej ku vodcovstvu. Leadership. Vodcovstvo. Do you have leaders in your church? Máte nejakých vedúcich vo svojom zbore? Of course, there is no church without leaders. Samozrejme, že neexistuje nejaký zbor bez nejakých vedúcich. But what they are doing? Ale čo robia? What is that adjective? Čo je prídavné meno? Zmocňujúce. Zmocňujúci vodcovia. Zmocňujúci. That's right, people who are not doing everything and in the evening you will see the clip of the leader. To sú ľudia, ktorí nerobia všetko sami a večer uvidíte jeden klip. Videoklip. People who are empowering. Ľudia, ktorí zmocňujú. Who are sharing their responsibility. Ktorí sa podelia o zodpovednosť. Oh brother, I cannot trust you with that. I have to do it by myself. Takže bratu, ja ti s týmto nemôžem odveriť, ja to musím urobiť sám. Because if I will give it to you, you will be more powerful than me. Lebo ak ty to urobíš, potom budeš silnejší ako som ja. Poor people. Chudáci ľudia. And then ministry. Do we have a ministry in the church? A potom službu. Máme nejaké služby vo zbore? Do we have? We have. Pravda, že máme. And deacons and leaders and vedúci, Sabbath school teachers. Učiteľ sobotnej školy. And many others ministries. A samozrejme, že rôzne iné služby.
But do people who are serving in those ministries are gift oriented? Ale sú tí ľudia, ktorí vykonávajú túto službu, orientovaní na tie dary? Is this brother who is a head deacon, is he has this gift of deaconess? Má ten človek, ktorý robí funkciu prvého diakona, naozaj schopnosti, danosti na to, aby bol dobrým diakonom? Oh, pastor, but he belongs to a very noble family. Ale kazateľ, tento človek patrí ku jednej takej lepšej rodine. And he should be a church elder. A preto by mal byť starší zboru. It doesn't matter what he knows. To nezáleží na tom, čo vie. He is very prestigious and he's handsome and it's very good on this position. On je z veľmi dobrého postavenia, je fešák a teda sa hodí na to, aby to robil. Gift oriented. Gift oriented. Služba zameraná na dary. And then organizácia. A potom, do you have a structures? Organizácia má nejakú štruktúru? Do you have structures? Máme teda nejaké štruktúry, samozrejme, že máme. But is it functional? Ale je to funkčné? Is it functional? Je to funkčné? From time to time? If it's not function, it's a not functional, it's a high time to cut it off. Ak to nie je funkčné, treba to odrezať, odťať. Don't think that you have to have this organization because we used to have it. Nemyslíte si, že my musíme mať túto organizáciu alebo nejaké organizačné prvky, lebo tak to vždycky bývalo. And then small groups, do we have them? A potom malé skupiny, máme ich? Yes and no. Aj áno, aj nie. This is very weak point in our churches. Toto je jeden z veľmi slabých bodov v našej cirkvi. The groups must be holistic. Tie skupiny by mali byť holistické. Komplexné. A komplexné. It must be group which support the need of the people. Skupiny, ktoré naplňajú potreby ľudí. When those pregnant ladies will come to the church. Keď tie tehotné ženy by prišli do zboru. And I will ask the church board. A ja by som sa pýtal výboru zboru. And they will discuss the problem of pregnancy. A potom by sme debatovali problémy spojené s tehotnosťou. Do you think it will work? Myslíte, že to bude fungovať? Absolutely not. Určite, že nie. And they will be afraid to tell about their problems. Oni they will have a problem to tell publicly about their problems. Samozrejme, že oni budú mať problém hovoriť o svojich problémoch. But in our homes, in small group. Ale v našom dome, v malej skupine, they open and they talk about everything. Oni sa otvorili a hovorili o všetkom. The most intimate things they share with us. Oni sa tam podielili aj s tými najintimnejšími vecami. So eight characteristics. Teda 8 základných charakteristických prvkov. And they are crucial in the church development. A tieto sú kriticky dôležité pre rast. Look about this barrel. What about? A barrel. Look about this barrel. Všimnite si ten sud. Neviem, či vidíte na to plátne. Klasický drevený sud z tých drevených latiek. A dookola obruče kovové. You see, these latky, they are not equal. Že tie latky, z ktorých je ten súd urobené, nie sú rovnako vysoké. Look, this is a very powerful picture. Toto je jeden úžasne mocný obrázok. Look, what limit the level of water? Čo limituje hladinu vody? That's right. What is the one thing you are proud of? The most in your church. Na čo ste vo svojom zbore najhrdejší, najhrdší? When someone will come, when the visitors will come, what you expose the most? Keď prídu nejaké návštevníci, čo im ako prvú vec predstavíte? The long one or short one? Tú najdlhšiu alebo tú najkračšiu? The longest. And that's our problem. Listen, people. Toto je náš problém. People, we know that. My to vieme. And we know that this is wrong. A vieme, že to nie je správne. Because this longer one could be so long that it can touch the heaven. Lebo tá dlhá môže byť až taká dlhá, že dosahuje do neba. But the level of water will be limited to the shortest one. Ale hladina vody bude limitovaná tou najkračšou latkou. What is a challenge for us? A to je určitá výzva pre nás. What we should work on? Na čom by sme mali pracovať?
on the short, on this minimum factor. Na to, na tej najkratšej, čo je akýsi minimalizujúci faktor. So when you want to have a successful planting, a church plant. Keď chceme mať úspešné založenie zboru, zasadenie zboru. Look for planter. Dívajte sa na toho, kto sadí. Planter is a very, very important person. A ten, kto sadí, je veľmi, veľmi dôležitý človek. Listen, it doesn't mean that it must be a pastor. To neznamená, že to musí byť kazateľ. Planter. We don't have time to browse to dig this topic. Toto je jedna veľmi dôležitá vec. Nemáme čas, aby sme veľa o tom hovorili. A special qualification, special giftedness. Ale špeciálne alebo dôležité obdarovanie schopnosti. Skills, characters and personality traits. Zručnosti, danosti, charakteristické charakterové črty. Schopnosť pre službu. It's important to find a proper church planter. Je úžasne dôležité nájsť správneho človeka, kto sadí. Search for him. Hľadajte ho. Pray for him. Modlite sa o ňo. And then plan well. A potom dobre plánujte. We will be dedicating the last seminar to plant. This is not a strong point in our personal development. Tú poslednú časť by sme chceli venovať tomu sadeniu, čo nie je naša prirodzená silná stránka. Then develop a strong core group. Snažte sa potom vytvoriť veľmi silné jadro tej skupiny. You cannot work by yourself. Nemôžete pracovať sám. You can find the best church planter. Treba nájsť toho najlepšieho človeka na sadenie. And if he will be alone, a keď on bude sám, you will kill the plant. On zničí tú rastlinu. The core group is a group of people who are living in the place where you want to plant the church. To jadro tej skupiny je jadro, ktoré bude žiť v mieste, kde chceme založiť ten zbor. Those are people who are involved in training. To sú ľudia, ktorí sú zahrnutí do určitého vzdelávania. In planning. Do plánovania. In praying. Do modlenia. Have a burden for the target people group. They care for them. Majte ich na srdci, na pamäti, myslite na nich. Yes, but they are also supposed to care about those targeting people. A samozrejme, že oni to isté musia robiť voči tým, ktorých majú ako cieľ. A core group. To jadro skupiny. I told you yesterday. Včera som hovoril. When Paul was targeting, he was building the core group also. Keď apoštol Pavol mal určité zacielenie, tak budoval určité jadro toho zboru. What sort of people were in core group? Akí ľudia boli v tej základnej časti tej skupiny? Jason. Jason. Lydia. Influential people. Ľudia, ktorí mali vplyv. People of peace and respect in society. Ľudia, ktorí boli tvorcami pokoja a ľudia, ktorí mali požívali úctu v spoločnosti. If you want to have a successful church plant. Ak chceme mať úspešné založenie zboru, you have to have a core group at least 7 to 10 people. Potrebujeme mať jadro z tej skupiny, ktorá má aspoň 7 až 10 ľudí. How you can find this group? Ako môžeme nájsť túto skupinu? Mainly they have to come from the mother church. Veľmi často musia pochádzať z toho pôvodného zboru. Materského zboru. But sometimes people say, well, pastor, if I will take those people from my church died. Niekedy ľudia povedia, kazateľ, ak ja zoberiem týchto ľudí z tohto môjho zboru, aby šli desi inde, tak tento môj zbor zomrie. Is it true? Je to pravda? It could be. Aj to sa môže stať. It could be, if the church is hanging on those leaders. Ak cirkev naozaj visí na týchto ľuďoch. If you take those leaders out of the church. Ak zoberiete týchto ľudí preč cirkvi. The church will collapse. Ten zbor sa zosype. Is it possible for each couple to have a kid? Je možné, aby
každá manželská dvojica mala dieťa? Well, biologically it's possible. Biologicky to môže byť možné. Ale intellectually and mentally sometimes it's a disaster. Ale z hľadiska treba z intelektuálneho alebo mentálneho to niekedy môže byť pohroma. So develop a strong core group. Teda treba vytvoriť určite veľmi silné jadro, základ skupiny. I'm looking where this. All right, that's it. That's the proper the core group, jadro skupiny, and then is very important thing. A potom jedna veľmi dôležitá vec. Maintain and conservative theology. Udržiavajte konzervatívnu teológiu. You see, when you are focused on gathering different people. Keď sa zameriavate na to, aby ste získali rozmanitých ľudí, it's obvious that you have to be very broad and very open. Je nutné, aby sme boli veľmi otvorení a veľmi širokí. And you know, when you don't have this very precise direction you want to follow. Ale vy vo svojej mysli musíte mať veľmi jednoznačne dané nasmerovanie, ktorým chcete ísť. You can gather lots of people and then you don't know what sort of theology to maintain in this group. Vy môžete zhromaždiť veľké množstvo ľudí a vy nemáte potuchy o tom, že aké rozmanité teologické alebo neteologické názory tí ľudia majú. What is the conservative concept of the church? Aký je konzervatívny koncept cirkvi? Recognize that Jesus Christ and the Holy Spirit makes a difference. Treba veriť, uznať, prijať to, že Ježiš Kristus a Duch Svätý sú tí, ktorí spôsobujú zmenu. Number two. Po druhé. Bible is inspired and God is active today. A Biblia je inšpirovaná a Pán Boh je ten, ktorý koná, je činný aj dnes. And the God is who perform miracles because Jesus Christ has risen and is coming soon. Ježiš Kristus je ten, ktorý robí zázraky a je ten, ktorý sa vráti naspäť a to veľmi skoro. This is the pillars. Toto sú základné piliere. And you cannot move out of this. Z tohto sa nedá uhnúť. Maintain and conservative theology. Udržiavajme alebo trvajme na konzervatívnej teológii. Be flexible. Ale buďme flexibilní. Be flexible. Be tolerant. Buďme tolerantní. But have inside you, in heart, a conservative theology. Ale vo svojom vnútri, vo svojom srdci majme konzervatívny pohľad na vec. Because if you don't keep this conservative theology, lebo ak nebudeme udržiavať tento konzervatívny tento nový zbor vybledne. And then the next point. Ďalší bod. Commit to change. Commit to change. Rátajte alebo odovzdajte sa zmene. Adapt outreach and worship style to the target group. Prispôsobte ten štýl a bohoslužby ku skupine, na ktorú sa zameriavate. When you will invite unchurched young people. Keď pozvete mladých ľudí, ktorí nepatria nikdy 25-35. Od 25 do 35. And when you bring this church hymnal. A keď otvoríte spevník. And you will sing this beautiful but very slow songs. A keď budete spievať to veľmi krásne, ale niekedy možno veľmi pomalé piesne, you will kill them. To ich asi zahluší. If you will teach them the proper worship is a song, a psalm, and prayer, and lesson, and etc., etc. Ak ich budete učiť tak, že tá najsprávnejšia forma bohoslužby, že to je pieseň, žalm, modlitba, sobotná škola a tak ďalej, probably they will not stay with you. Pravdepodobne asi nezostanú s vami. You see, this is a beautiful worship. To môže byť veľmi pekná bohoslužba. On Sabbath day. Ja veľmi mám rád bohoslužbu v sobotu. Mám rád ten spôsob bohoslužby liturgiu. But I can tell you that when I planted my first church. Ale môžem vám povedať, že keď som ja rozmýšľal na založení môjho prvého zboru. The worship on Sabbath day looks completely different. Že tá bohoslužba v sobotný deň vyzerala úplne inak. You see, we think that in Sabbath school you have to
My si myslíme, že my si myslíme, že v sobotnú školu jednoducho musíme mať lekciu sobotnej školy. I didn't. Ja som nemal. But I have this 12 step of anonymous alcoholics. Ale som mal tých 12 krokov anonymných alkoholikov. Is it the good material for Sabbath school? Je to dobrý študijný materiál pre sobotnú školu? Of course. Samozrejme. It's a study of next at steps. Je to určité štúdium postupnosti určitých krokov. And it was great. A bolo to veľmi užitočné. And when I had these couples which were about to break their marriage. A keď som mal nejaké dvojice, ktoré stáli pred rozpadom manželstva. We were studying a different seminars for couples, for marriage. Áno, tak sme s nimi spolu študovali rozličné semináre, ktoré sa týkajú manželských dvojíc. When you plan to preach in the church with this modern people. Keď plánujeme ako kázať moderným ľuďom. Don't plan to teach about this metanoia. Nehovorme im o metanoi, o teda o druhom príchode. And other Greek words. O ďalších iných gréckych výrazoch. And heavy theology. A o ťažkej teológii. Because they are not interested in it. Lebo ich toto vlastne nezaujíma. Tell them how to be honest. Povedzte im, ako byť čestný. How to be faithful to my wife. Ako byť čestný voči svojej manželke. Tell me how to be honest in my business. Ako byť čestný vo svojom podnikaní. Simple, practical topics. Veľmi jednoduché, praktické témy. Don't hesitate to preach 35-40 minutes. They like to listen to relevant topics. Nemajme problém hovoriť 35-40 minút. Ľudia si radi vypočujú, ak je vec dobre podaná. A radical concept. Radikálny koncept is that we have to close. Že ideme teraz skončiť. And I have a compassion for you. Ja mám súcit s vami. That you stay with me so long. Že ste so mnou vydržali tak dlho. Absolutely, I can see that you have these qualifications of saints. Som veľmi jednoznačne presvedčený o tom, že máte kvalifikáciu svätých. But I think it was worth to stay today. Ale dúfam, že sa to oplatilo byť spolu. And I hope that God will use this material just to fertilize our mind. A dúfam, že Pán Boh to, čo sme si povedali, použije na to, aby zúrodnil naše myslenie. And just as you sit, just bow your heads and tak, I would sedíte, like to close with prayer. Skúste len skloniť hlavu a my sa spolu pomodlíme. Heavenly Father, náš nebeský Otče, we would love to express our gratefulness for your greatness. Chceli by sme vyjadriť svoju vďačnosť za tvoju veľkosť. Lord, thank you that you are teaching us that you are the one who is giving the growth. Ďakujeme ti za to, že nás učíš o tom, že ty si ten, kto dáva rast. Lord, thank you that you are giving us this great commandment to love you and to love our friends. Ďakujeme ti veľmi pekne za to úžasné prikázanie, že máme milovať teba, nášho Pána a ľudí. And thank you for this great commission. Ďakujeme ti zároveň za to úžasné poverenie, that we have to go, že máme ísť and make a disciples. Aby sme činili učeníkmi. Lord, you know how our hearts are willing to do things for you. Pane, ty vieš, ak naše srdcia sú ochotné toto realizovať. Bless us as we digest this material. Prosíme ťa, aby si nás požehnal, keď budeme zvažovať o týchto veciach. And help us to think about and pray. Pomôž nám uvažovať o tom, modliť sa o to. And contemplate the gift of the Holy Spirit in our life. A zvažovať to, do akej miery Duch Svätý a jeho dary pôsobia v našom živote. And now I ask you to bless us in the rest of this day. Prosíme ťa, aby si nás zároveň požehnal v tých ďalších chvíľach tohto dňa. Give us a safe rest. Daj nám dobrý odpočinok. And the beautiful atmosphere. A dobrú atmosféru. And love. Lásku and peace a pokoj for Jesus' sake. Pre Pána Ježiša Krista. Amen. Amen.